V druhom predkole Európskej ligy hostil Ružomberok pod Čebraťom turecký veľkoklub Trabzonspor. Aj keď len jediný hráč súpera mal vyššiu hodnotu ako celý ružomberský klub, na ihrisku to moc vidieť nebolo. Po dobrom výkone však domáci nakoniec prehrali a do odvety si nesú dvojgólové manko. Úvodný zápas druhého predkola Európskej ligy s tureckým Trabzonsporom prilákal na štadión MFK poriadnu divácku kulisu. Pre takmer vypredanými tribúnami sa Ružomberčania vypli k parádnemu výkonu. Tak myslím si, že každý jeden hráč k tomuto zápasu pristúpil tak, ako sme chceli, ako sme sa pripravovali. Od začiatku týždňa tréner nám prizvukoval určité veci taktické, ktoré si myslím, že sme do bodky skôr takmer splnili. Mrzí nás, že sme neuhrali lepší výsledok, lebo myslím si, že sme na to mali. O zápase sa hovorilo ako o súboji Dávida s Goliášom, kým hodnota ružomberského klubu je približne 7 miliónov eur. Káder 7-násobného tureckého majstra oceňujú na niečo cez 94 miliónov. O to pozoruhodnejší bol výkon Ruže, ktorá od prvých minút dala jasne najavo, že sa obávaného súpera vôbec nezľakla. Po snahách Gomolu, Lavrinčíka či Chobota sa domáci v 10. minúte opäť dostali do šance. Blízko ku skórovaniu bol Hladík, no zauradoval brankár hostí Čakír. Ten vytesnil tiež strelu Adama Tučného a rukavice mu poriadne vyprášil aj Lavrinčík. Do ďalších príležitostí sa v nasledujúcich minútach dostali opäť Gomola, Chobot aj Tučný. Ja si myslím, že to sme sami nečakali, že tento zápas sa bude vyvíjať takto a že budeme mať toľkoto šanci. A strašne ma mrzí, že sme to nevedeli využiť a nedať aspoň jeden gól. Ruža gól napriek výraznej snahe nedala, na druhej strane však udreli Turci. Svoju šancu využil Mahmud Trezeguet a otvoril skóre. Krátko potom mohla prísť ružomberská odpoveď, keď vystrelil Tučný. Brankár Čakír však loptu za svoj chrbát nepustil. Druhý poločas sme potřebovali trošku to změnit a jít do rizika a šli jsme na dva stopery jenom a že se budeme snažit vytvořit větší tlak na tu stoperskou dvojici jejich. Zmena stratégie a risk na útočnú kartu priniesol opäť ďalšie šance oranžových, do ktorých sa dostali Gomola, Tučný, Gerec či po rohovom kope aj Malý. MFK sa nedočkal ani po dobrej individuálnej akcii Boďu, ktorého strela opečiatkovala žrť. Snaha domácich neutíchala, no Gerecova strela po rohovom kope v sieti neskončila a Boďova šanca z 83. minúty tiež ostala nevyužitá. Napriek vytvoreným šanciam a prekvapivo aj určitému zatlačeniu súpera sa Ruži vyrovnať nepodarilo. Na druhej strane naopak prišiel druhý gól hostí, keď v nadstavenom čase z ničoho nič prekonali Frühwalda a zvýšili náskok do odvety na 2 góly. Výborný výkon Ruže videli všetci, zároveň všetci aj vnímali o to väčšiu trpkosť tejto prehry. Dneska prehral lepší tím. Myslím si, že sme ich prečili vo veľa veciach, hlavne v šanciach. Mňa hlavne mrzí, že som nepremenil dve tie šance, ktoré som mal. Myslím si, že tá posledná bola tutovka, ktorú by som mal premieňať a mrzí ma to. Chcel by som sa ospravedlniť spoluhráčom aj celému týmu. Dneska jsme byli blízko mnohem lepšímu výsledku a škoda, že ti kluci za to, nebo celá tady naše organizace nebyla odměněna lepším výsledkem, protože kluci by si to zasloužili. Odvetný zápas odohrá Ruža vo štvrtok 1. augusta na pôde súpera v Turecku. Predtým sa však ešte musela po náročnom európskom dueli popasovať so slovenským súperom. V nedeľu totiž odštartovala prvým zápasom aj Nike ligu. Doma po Čebraťom privítali Banskú Bystricu. V prvom polčase sa hlavou presadil Boďa, Dukla však v druhej časti hry vyrovnala. Skóre sa napriek snahe Ruže už nezmenilo a tak na začiatku novej sezóny zaknihovali remízu 1-1.